Čaute, ja som Mišo z Fontechu, vítam vás pri ďalšom videu. Dneska tu máme ďalšiu recenziu a unboxing na najnovšiu vlajkovú loď od Xiaomi. Je to Mi Mix 3. My konkrétne tu máme verziu s 8 GB RAM a 256 GB úložiska. Takže táto Mi Mix 3 príde v takejto krásnej čiernej škatulke. No, ako prvé tu vidíme nejaký text, poďakovací alebo niečo, takže ideme si ho prečítať. Takže máme tu recept na rýžové rezance s kuracími rolkami. Ďalej tu máme krásny telefón, k ktorému sa potom neskôr dostaneme. Najprv si ešte ideme otvoriť zbytok škatule. V tejto verzii, čo máme u nás, čo nám poslali z Gearbestu, tak máme aj pribalenú bezdrôtovú nabíjačku, čo sa mi veľmi páči. To je taký neobvyklý prístup, ešte som to asi u žiadneho telefónu nevidel, že by pribalovali bezdrôtovú nabíjačku. Ďalej tu máme kábel typu USB-C. Ja ho rozbalím. Nemôže byť predsa do nekonečna zabalený. USB-C kábel, klasika. A máme tu ešte ďalej nabíjačku do čínskych zástrčiek, ale vy by ste mali dostať pribalený k balíčku aj adaptér do európskej zástrčky, takže žiadny problém. Ešte tu máme jednu škatulku a v nej vnútri je adaptér USB-C jack. Na telefóne jack není, takže je tu pribalený adaptér. A čo sa mi ešte veľmi páči, tak je tu pribalený aj takýto obal. Určite si veľa z vás povedalo, ako bude fungovať obal na takomto telefóne, ktorý má výsuvnú konštrukciu. Xiaomi sa o to postaral len takto priloženým obalom, ktorý je taký stredne tvrdý, plastový skôr a jednoducho sa nasadí na ten telefón. Ako môžeš vidieť, tak pekne z hornej strany zakrýva celý ten telefón a nakoľko sa tá konštrukcia vysúva smerom dole, tak sa ten zárez pekne skrie. Môžeme prejsť k samotnému telefónu. Ako si už určite na začiatku všimol, a už sme to spomínali, tak najväčšou prednosťou tohto telefónu je, že nemá žiadny výrez na displeji. Mne konkrétne sa táto nová móda, alebo respektíve dizajn telefónov bez výrezov páči viac ako s výrezmi. A Xiaomi to vyriešil na tomto konkrétnom modeli tak, že celá konštrukcia sa hýbe hore-dole. Určite si pamätáte, alebo ste už vedeli napríklad na Oppo, že tam bol mechanizmus, kde sa vysúvala kamera pomocou motorčeka z hornej časti. Ale toto riešenie si myslím, že je úplne super. A už v podstate viem, prečo to označovali ako fidget spinner pre dospelých. Nemám ani pocit, že by som mal nejakú hračku v ruke, že je to pekne pevná konštrukcia a aj kvôli tej konštrukcii má telefón o niečo vyššiu gramáž, ale máš aspoň pocit, že máš poriadny telefón v ruke a nemáš pocit, že to rozbiješ, keď to pohneš. Tento mechanizmus sa zachytáva pomocou magnetov, ktoré sú skryté vnútri. Xiaomi sľubuje, že by tento mechanizmus mal vydržať až 300 000 takýchto slajdov. Takže môžete mi počítať, koľkokrát to robím vo videu a napíšte mi to do komentára. Samotné vysunutie má pôvodne zvuk vysunutia a zasunutia, ale na nastaveniach si môžeš kľudne nastaviť aj iný zvuk. Mne osobne sa najviac asi páči tento online zvuk, ale dá sa to aj vypnúť úplne, takže kľudne si môžeš nastaviť tento slider na hociakú funkciu alebo respektíve aplikáciu v telefóne, alebo je to aj funkcia Open Tools, tak sa ti tu otvorí nejaké widgety, ako napríklad časovač, kalkulačka, foťák, poznámky a tak ďalej. Táto skrytá kamera funguje aj ako odomykanie telefónu, že keď si potiahneš dole, tak sa ti v podstate odomkne. Videl si, je to super rýchle, potiahneme si a odomknutý telefón. V zadnej časti je senzor na otlačok prsta a ten funguje tiež perfektne. Pozri si, 1, 2, 3 a je easy peasy. Mne osobne sa páči asi viacej tá možnosť s tým otlačkom prsta. Samotný telefón má dookola hliníkový rám. Na zadnej strane telefónu je keramický zadný kryt. Vpredu máme krásny Super AMOLED displej, na ktorom je Gorilla Glass a celkovo ostrosť toho displeja a zobrazovanie je naozaj krásne. Samotný telefón nie je vodeodolný, nakoľko má tento výsuvný mechanizmus. Zadné fotoaparáty sú 2x12 megapixelov. Jeden z nich je telefoto, jeden z nich je primárny snímač, čo znamená, že ti slúži na vyhotovenie priblížených fotografií. Predné fotoaparáty sú 24 megapixelov plus 2 megapixely, jeden z nich je hlavný snímač a druhý v podstate slúži na to, aby si mal na svojich fotkách krásne rozmazané pozadie. Zadný foťák má cenu 1,8 a predný 2,8. Ideme si niečo odfotiť, ukážeme si, že ako to fotí. Máme tu takúto postavičku, odfotíme si ju. Čip. A teda môžeš si aj nastaviť manuálne nejakú svetelnosť, môžeš si nastaviť slonus, uzavierku,
a podobne. Tento telefón vie natáčať aj spomalené zábery s 960 fps. O výkon v tomto telefóne sa ti postáva 6 až 10 GB RAM, záleží od modelu. Operačný systém je Android 9.0 so označením Pie a taktiež je nadstavba MIUI 10. Takže toto bola najnovšia Mi Mix 3 s výsuvným mechanizmom. Ak sa ti páčilo video, nezabudni nám dať like, taktiež nezabudni dať aj odber, napíš nám do komentára, čo by si chcel vedieť, alebo respektíve otestovať na tomto telefóne. Budeme ešte robiť recenziu, ktorú nájdeš na našej stránke fontech.sk. Takže ja vám ďakujem, že ste videjko dopozerali až sem. Vidíme sa pri ďalšej recenzii, majte sa krásne. Čaute!